No takže čaute ľudia, v dnešnom videu vám ukážem, že ako striham videá a trošku vás pustím do takých zón, kde akože iba ja som. Čiže konkrétne budete teraz vidieť, že ako striham také bežné videá. Teraz momentálne používam KDN Live, nechám v popisku link na stiahovanie, čiže čeknite si to, keď vás to celé zaujíma. Čiže urobím taký menší ako keby tutoriál celého, že ako robím tieto videá. Otvoríme si prieskumník, akože môj, alebo kde máme ten klip. A proste toto bude také Minecraftové s démonom, čiže chytíme a presunieme ho sem. Ja to chcem na 60 fps, čiže to switchnem. A to nám trošku potrvá na loading, lebo akože vidíte, má tu 1 hodinu, čiže áno. No, ako vidíte, toto video už aj mám načítané, čiže teoreticky nič iné by som nemohol urobiť, len to dať sem do timeline, lebo toto sa volá timeline. No, celý strih tak funguje, že proste tu máš také nožničky ako keby, tak tuto si na to klikneš, alebo stlačíš X-ko, inak tieto veci sa netreba naučiť, ale lepšie by to bolo, lebo ja to už takto používam, že s X-kom môžeme. No toto červené sa na to používa, aby sme strihali, čiže čo ja viem, tuto dám jeden cut a s týmto už viem hocičo robiť, čiže s týmto môžem aj sem ísť hore alebo deletnúť to, no ale v tomto prípade to nedeletnem, lebo ešte neviem, že ako a čo, čiže teraz to tak nechám. Keď takto chceme strihať, tak toto akože nemá toto, akože toto je začiatok, čiže teoreticky tuto to začína a keď to tuto strihnem, tak toto už nemá čo, čiže nevieme strihať, lebo nevieme ďalej. No, čiže s týmto, toto je už jeden strih, čiže toto by už malo byť jeden strih, čiže to je celé. Keď chceme, čo ja viem, strihať v strede videa, čo ja viem, toto nechceme. Hej, mne to zakazuješ printiť z nejakého dôvodu. Ja aj stomache. No, toto démon povedal, že zakazuje mu to šprintiť z nejakého dôvodu stomache. No, a toto chceme vystrihnúť, tak dáme sem, ja som to v kuse tak zvykal kúkať, zabudnem na klip, no, nezabudnem, ale proste, keď je niečo dôležité, tak proste vidím ten klip, čiže to potom cítite ľudia, ale keď čo ja viem, toto nechceme, tak dáme X-ko, alebo stlačíme toto a proste chytíme boom a boom. No a s týmto už môžeme hocičo robiť, čo ja viem, deletnúť. A toto, takto nie je dobré, lebo tuto, ako vidíte, ide čas. Čiže keď ide čas, tak bude tam takéto, čiže takáto čierna obrazovka, čiže démon nič nebude hovoriť, ale bude tam čierna obrazovka. Aby sme toto skrátili, nič nemusíme robiť, len toto spojiť. A keď toto spojíme, tak vznikne nám toto. Čiže vidíte, tu bol taký menší strih a to je celé. A to veľa budem strihať, áno, ale tak keď toto video vyjde, tak toto video už malo byť hore, čiže keď to bude hore, tak to dám vám sem do ička, čiže pozrite si. No a teraz si ukážeme, že ako dostrihám pozdravy do videí. Presuniem si, čo ja viem, toto, neviem čo to je, toto mám, akože nemám, toto chytím, toto by som mal teoreticky čiernu obrazovku, tak urobím to, že zrušiť zoskupenie klipov, keď to zmačknem, tak proste toto a toto už nebude spolu. Čiže toto môžem deletnúť a vznikne nám voice. Aby to nebolo také suché, lebo čítať bude čierna obrazovka, keď nič nekapturuje OBS Studio, že? Tak proste nič iné neurobím, len dám tam nejakú fotku, čo ja viem, môj thumbnail, alebo proste to môže byť hociaká fotka, len nech to je s témou. No a takto robím tieto pozdravy, toto môžem deletnúť. A poďme na strih. Dobre ľudia, teraz, ako vidím, toto je už taká podstatnejšia vec, čiže pozdravím sa, že no dobré ľudia, niečo také, čiže tedy som už vedel, že dostrihám aj pozdrav, čiže teoreticky nahrám pozdrav, ešte tam dám pozdrav
do strihacieho programu a tomto postrihám, ten pozdrav a tuto by to malo začínať takto. Že toto chytím, toto dám preč a sem to posuniem až do nulky. To nebude nulka, lebo ešte musím takto posunúť celé, ale to potom už na konci a potom ešte ukážem vám, že aby sa vám nepremiestnili tie strihy, lebo aj je také, že proste sa vám premiestnili strihy, ak toto onezujete a čo ja viem, tuto máte taký strih, tak toto keď onezujete, tak to potom nebude perfektné, lebo aha. To vám ukážem tiež. Toľko je celé, že stačí Ctrl A a celé vám to vyznačí, to je jedno, že koľko strihu tam je, to je jedno, že koľko efektu a môžete toto posúvať celé. No, teraz celé je to, že tuto to začína, čiže dám to na nulku, tak to začína. Dobre ľudia, pár vecí sme robili, ako aj túto vecičku. Už asi vo viacerých videách ste videli, že Duko sa nevie veľmi dobre vyjadrovať, lebo som jebnut. Aby to vyzeralo nejako, musíme dať do toho nejaké efekty a proste všeličo. Čiže z tohto suchého urobím niečo hneď a to vy hneď uvidíte. No ľudia, sme hotoví s titulkami, no akože nie všetkými, lebo ešte budú, ale akože teraz som dorobil 8 sekundovú, no 8 sekúnd zatiaľ trvá toto video a urobil som raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tituliek. A hlavne, že už pol hodinu ide nahrávanie. No, to nič iné nemusíme s tým robiť, len dať na to efekt. A to vám aj poviem, aký efekt ja používam, isté je na to nejaký lepší, čo ja viem čo. Ja to takto používam, ale vy to takto budete, lebo vy to nebudete mať uložené. Keď to máte po slovensky, čo akože podľa mňa budete mať, lebo akože obľadne si to nastavíte, keď si to stiahujete tento program, lebo ste Slováci, hádam. Tak napíšete, že poloha a priblíženie. Toto dáte na každý taký na každú takú titulku. Keď chcete to mať tuto, že vložiť efekt a tuto mám také efekty, ktoré sú moje obľúbené, tak nič nemusíte robiť, len tuto mám, že remove from favorite, ale keď dáte práve tlačítko na to, tak tam budete mať, že add to favorite, čiže jo, to je celé. No! A teraz ide to, čo je hlavné, ako keby, to je to, že z dola hore išli a proste tak vyskakovali. No, akože ja to tak robím, tie titulky, a vidíte, každý jeden proste klip, čo je proste takýto, čiže vystrihaný už, tak má keyframey, proste keyframey má. Hoci koľko môžete dať, pridať, odobrať, čiže má tie keyframey. No, teraz vám nebudem vysvetľovať, že čo sú to keyframey, ale iste si nájdete na to nejaké video a proste keď vás to takto zaujíma, ale ja iba to vysvetlím, že ako sa to takto pracuje s keyframami. No, prvé čo chytíte je tento keyframe. Keyframe je vlastne, ja som to tak pochopil a je to tak, len ja mám trošku iné rozmýšľanie jak ostatní ľudia, ale to je jedno teraz. Tento prvý keyframe bude ten keyframe, ktorý nám bude udávať, že ako bude prvá poloha. Čiže keď chceme, aby z dola vybehlo hore, tak logicky prvá poloha bude dole. Čiže dáme to úplne dole, aby sa to nedalo vidieť. To je v našom prípade 110. Ja to dám o trošku, ale že o trošku aj nižšie, aby nebol problém. No, 126. Toto si vykopírujem, lebo na každom to bude tak. A proste idem, tlačím
A toto môže byť tak, čo ja viem, 4 také milisekundy, alebo neviem, tak môže to byť nejak tak. Pridám keyframe, sem toto nevykopírujem, ale dám sem 0 a takto to bude vyzerať. Dobre, ľudia. Takto to bude skackať, ale aby ste, aby to neskackalo, musíte dať aj sem úplne, že nakoniec jeden keyframe. A toto iba dáte. Toto je vlastne kopy tohto, čiže teoreticky nič iné neurobíte, len dáte ďalší keyframe. Ľudia, teraz sme prišli na jednu vecičku, čo je blur. No teraz neviem dať fade. Jedno. To je blur. A blur to je proste vecička, neviem, či to dobre vyslovujem, neviem, či to je blur, alebo blur, alebo neviem, ak sa to vyslovuje, ale proste je to taký efekt a to rozmaže obrázky, čiže potiaľ chcem, čiže musím vyznačiť so strihom, že čo viem, odtiaľ to chcem blur až potiaľ to, čiže tuto chcem už blur, čiže do tohto stredu dám blur a proste je hotovo. Toto dám preč a sem dám ten blur. A teraz vám ukážem, že ako a čo. Takto to vyblúrujem a s týmito sa môžete hrajkať, že proste ako vám to vyhovuje. Čo ja viem, mne vyhovuje takto. Takto to veľmi ani nedráždi oči, aspoň dúfam. A takto by to bolo dobré. Teraz idem strihať ďalej. No takže vám veľmi pekne ďakujem, že ste to boli do konca videa a no ja som zabudol vám, že proste jak ten samotné hotové video vyrenderovať. Nič nemusíte urobiť, len ísť hore na projekt a render. A toto veľmi dôležité je, že zvolte si MP4. A potom dajte render file a počkajte, kým sa vám to vyrenderuje a to je celé. A keď sa vám toto video páčilo, tak dajte na to like a keď ma chcete nejako podporiť, tak mi dajte odber. Kľudne napíšte komentár, či máte problém alebo čo neviete a ja vám skúsim nejako pomôcť. A vidíme sa na budúce. Tak, čaute. What you gonna do with all that green? I'm gonna feed my monkeys with it. They all hang out by the pool next to my backyard roller coaster with my face on a giant